Čau, ak si tu nový, vítaj na mojom kanáli, volám sa Adam a venujem sa kulturistike a rozhodol som sa začať dokumentovať túto svoju cestu cez krátke autentické vlogy. Momentálne sa nachádzam v príprave na jesennú sezónu, 25 dní do prvej súťaže. Ráno som začal prechádzkou, čo je za mňa najlepšia možno varianta ako začať deň, alebo sa nastaviť. Ideálne však takto v prírode, ak máš tú možnosť. Ja osobne to spájam ešte s rannou modlitbou. Po dokončení ranej rutinky nasledovali raňajky, kde som si miesto proteínu dal do kaše taký rozrobený tvárok s proteínom a samozrejme vylízať celú misku, pretože sme v diete a nemôže nič zostať navyše. A takisto s raňajkami raňajková suplementácia. Ak by ťa zaujímalo, čo konkrétne suplementujem a prečo, nevaj mi to napísať do komentára. Potom som zneužil svojho spojujúceho, teda jeho banky. Do potravníkovej kaše si vlastne takto pripravím Deep Whey, čo je vlastne proteín zmiešaný s minimum vody, kde tvorím takýto vlastne hustý dip, ktorý potom pridám navrch na kašu, čo je za mňa určite chutnejšia varianta, ako si to pridať obyčajne do kaše. Tu sme sa už presunuli na tréning. Dneska som mal na pláne tréning vršku, začínam príťahmi na chrbát, kde sa snažím ísť do plného uvoľnenia v hornej pozícii, aby som udržala stále tie latismy pod napätím. Po tréningu si to ešte odbojovať na kardiu, konkrétne 35 minút schody, čo už je v takejto pokročilej fáze prípravy skôr taký mentálny boj. Po ceste domov od Svitka som si prečítal knihu, konkrétne teraz čítam knihy od C.S. Lewisa, ktorý má brutálne myšlienky. A potom som si ešte večer vybehol na prechádzku, ak som si dobehol kroky. A už len zakončím tento deň každodenným večerným posingom. Ak si toto video páčilo, budem rád, ak tu zanecháš follow a vidíme sa na budúce. Čus!